palice vychoď, že ostali celé. Ešte sme byli dole. Ja ešte nie. Ide brzdí, poďme. Záradí, nie? Takže cíte, že to na palice letí. Je tieto prežili, nevydržím ja Citrón. Citrón pijeme. A teraz nám citrón vychodil. Môžem sa hýbať? Hyb sa. Kameruje. Pohyby tvoje chytám. No chytaj, ja či ich dobehnem. Krásne prostredie a počasie. Krásne pozametali, no. Nalej mne, kým kameruje. Ja, vráca sa naspäť, nenalívaj. Vráca sa naspäť. Čo sa ti vráca naspäť? Hej. No vráca naspäť. Dúfam, že zvuk nám nenatáča. No jasne. V pozadí Alpy. Slovenské Alpy, no? Tyrolské. Toto je Dodov systém, že sklonenosť do hory. Lebo som si skoro rebal zlomil. Hej? Na skle? No, keď som z hora z Petrovky fľaše bral, Zase kameruje. plný rúsak sklenených fľaš, vieš? Vypni to. Tak ma švihlo na rebal. No daj na renty, ne? Dobre, dobre. Dobre. Tisni. No ale makaj. Ďalší borec, Dodo. Ten sa pomaly ani potískať nemusí. Na čo, samo ide. No a Dušana čakajú zjazdy premiérové. A Vilo. Ten už technik. Zaberám o dušu. To sa to blíži. Zjazdársky postoj. Ďalší šúchajúci. Dobre. Ja sa zohni trošku. Poďme. Dobrý zjazdársky postoj. To je rýchlosť.